Dobrý deň! Hej, tu sa mi zlomili okuliare. Staj mi chrúpa. Dobre, idem aj ja tak nakačaj. Neplňam. Čakaj, more, zarepujem, no. Čakaj, nech dá už to Hej, čakaj. dozadu. Poviem, že prichádzajú tu Karol Gaži Fetoš, Michael Ferko, Michael Jackson. Vítam vás! Hovorím vám teraz. Urobíme takéto, on urobí dozadu, spadne na krk. Urobí dozadu, ešte on mu vylíži za to. Ideme na to. Dávaj. Teraz sa troška postra, to nie je hanba, to aj iní dáky postihnutí to robia. Videli ste, jak rýchlo to urobil, ešte sa postavil. Videli ste, čo to robil. Kúkajte na mňa, dámy a páni! Kúkajte na buzeranta. Som vedel, že zjebne. No a pozrite teraz, jak viem. To ma naučil Frederik Ferko, čo teraz kameru. Ukáž na seba. To ma naučil tomu dozadu. Kúknite. Už som tam, vidíte. Pozrite, jak som pristal tu. Aha, už tu som. Pozrite teraz. Dilino Kareskere. Poviem vám, dačo, toto som mu predvčerom ja rozbil. Dobre?